Bratia a sestry, v tomto roku si pripomíname niekoľko výročí spätých so svätým Jánom Pavlom II. Napríklad 2. apríla bolo 15. výročie jeho úmrtia, 22. apríla 30. výročie jeho prvej návštevy Slovenska, 18. mája si pripomenieme sté výročie jeho narodenia a 1. júla 25. výročie jeho návštevy tu v našej bazilike v Šaštíne. Svätý Ján Pavol II. Zanechal cirkvi 14 encyklík a postaral sa o vydanie nového katechizmu aj nového kódexu kanonického práva. Okrem toho bol svätý Ján Pavol II. Iniciátorom Svetových dní mládeže a absolvoval vyše 100 zahraničných ciest, čo je viac ako všetkých jeho 263 predchodcov dohromady. Myslím, že väčšina z nás má svätého Jána Pavla II. Živo pred očami. Pamätáme si na jeho lásku ku každej osobe a na jeho živý záujem o každého človeka. Spomedzi množstva jeho príhovorov, posolstiev a listov chcel by som dnes našu pozornosť upriamiť na jeden list, ktorý nesie titul Mane nobiscum domine, čiže Zostaň s nami, Pane. Je to jeden z posledných dokumentov Svätého Otca, pretože vyšiel v októbri 2004, čiže niekoľko mesiacov pred jeho smrťou, a myslím, že ho môžeme považovať za taký testament Svätého Otca. V tomto období prežívala cirkev rok Eucharistie a tento list bol vydaný pri tejto príležitosti a je venovaný vlastne Eucharistii. Názov tohto dokumentu pochádza z úryvku Evanjelia, ktorý sme pred chvíľou počuli. Pane, zostaň s nami, lebo sa zvečerieva. Takouto výzvou sa dvaja učeníci z dnešného Evanjelia obrátili na neznámeho pocestného, ktorý sa k ním pripojil večer po Ježišovom zmrtvých vstaní na ich ceste do Emaus. Títo dvaja učeníci boli predovšetkým sklamaní. Cítili sklamanie z toho, ako sa to všetko vyvinulo s ich majstrom Ježišom. Učeníci počuli už o jeho vzkriesení, ale nemohli alebo nechceli tomu uveriť. Ich srdcia boli zatvrdnuté. Učeníci čítali písmo, poznali proroctvá, videli Kristove zázraky, vedeli o predpovediach jeho smrti a zmrtvých vstania a napriek tomu všetkému stále neverili. Myslím, že títo dvaja učeníci môžu byť blízki aj nám, a to v niekoľkých veciach. Predovšetkým v tom, že aj našu vieru možno sprevádza sklamanie. Možno podobne ako títo dvaja učeníci, aj my poznáme písmo, poznáme proroctvá, možno sme vo svojom živote boli aj svedkami nejakých zázrakov, ktoré Boh vykonal, ale s postupom času sa v našom srdci zrodilo sklamanie. Možno sme si aj my vo viere prešli takým počiatočným obdobím nadšenia a oduševnenia, ale tento počiatočný zápal z nás možno postupne vyprchal. Možno sa nám zdá, že Boh nás už ničím nemôže prekvapiť a že viera nemôže vniesť do nášho života nič nové ani prekvapivé. Podobne aj v medziľudských vzťahoch býva obdobie takého prvotného nadšenia, ale s postupom času, ako prichádza taká každodenná rutina, neraz sa stáva, že začíname prežívať opäť sklamanie. Vidíme ale, že k týmto sklamaným zo života učeníkom sa dnes pripája Kristus. Ježiš ich sprevádza, kráča akoby ich tempom, rozpráva sa s nimi a vysvetľuje im písma. A oni ho následne prosia, Pane, zostaň s nami, lebo sa zvečerieva. Vidíme, že Ježišova prítomnosť na ceste bola ukrytá, ale naozaj sná. Ježiš síce skryto, ale naozaj bol s týmito učeníkmi. Ježiš ich sprevádzal, rozprával sa s nimi a vysvetľoval im písmo. Sklamanie pán Ježiš postupne premieňal na oheň v ich srdciach. Učeníci sa ani nenazdali a zo zatrpknutých sa náhle stali zapálení a radosní svedkovia. Učeníkom sa napokon otvorili oči pri lámaní chleba. Až vtedy spoznali, že tým pocestným, ktorý ich sprevádzal, je Ježiš Kristus. Aj dnes, bratia a sestry, platí, že Ježiš Kristus sprevádza svojich učeníkov.
Ježíš sprevádza svoju cirkev, a to dvojakým spôsobom. Najprv svojim slovom, ktoré nám zanechal v Biblii, a potom svojou prítomnosťou vo sviatosti oltárnej. Učeníci prosili pána Ježiša, aby zostal s nimi. A Ježiš na túto prosbu odpovedal tým, že nielen s nimi, ale aj s nami zostáva vo svojom slove a vo sviatostiach. Ježiš aj nás, bratia a sestry, túži sprevádzať na našej životnej ceste. Aj naše sklamania, alebo aj iné bolesti chce liečiť pri lámaní chleba pri svätej omši. Svätý Ján Pavol II. V spomenutom liste píše, že Eucharistia je tajomstvom svetla, je prameňom spoločenstva a je misijným princípom a plánom. Eucharistia je najprv tajomstvom svetla, pretože pri slávení svätej omše sa stretávame so živým Kristom, ktorý, ako sám o sebe vraví, je svetlom sveta. Toto tajomstvo si preto vyžaduje, aby sme k nemu pristupovali s vierou a s veľkou úctou, pretože Ježiš vo chvíli svätej omše naozaj vstupuje medzi nás ako svetlo sveta. Svätá omša je ďalej prameňom spoločenstva, pretože keď prijímame sväté prijímanie, Ježiš ostáva v nás a my ostávame v ňom. Zjednocujeme sa teda s ním, ale zároveň sa zjednocujeme aj medzi sebou navzájom, pretože Eucharistia buduje cirkev a tvorí z nás Boží ľud, Kristovo tajomné telo. Eucharistia je napokon misijným plánom a princípom, ako uvádza Svätý Otec. Aj emauzskí učeníci, hneď ako spoznali pána, vstali a vrátili sa do Jeruzalema, kde oznámili ostatným učeníkom to, čo videli a počuli. Vidíme teda, že stretnutie s Kristom má v nás zrodiť túžbu svedčiť o tom, čo sme videli a počuli. Eucharistia ale nie je iba zdrojom sily, ale Eucharistia nám aj ukazuje plán nášho poslania vo svete. To znamená, že každý z nás, ktorý sa zúčastňujeme Eucharistie, by sme sa sami mali stávať akoby svetou omšou. Do svojej každodennosti by sme mali vnášať tie základné prvky slávenia omše, akými sú napríklad vďačnosť, solidarita alebo služba. Preto by svätá omša nemala byť iba obradom, na ktorom sa zúčastníme, alebo v dnešnej situácii nemala by ostať iba programom, ktorý sledujeme, ale duch liturgie má prenikať našu každodennosť a my sami sa máme stávať sprítomnením Ježiša Krista v tomto svete. Okrem svätého otca Jána Pavla II. Si slova z dnešného evanjelia Zostaň s nami, Pane, lebo sa zvečerieva, požičal aj súčasný kardinál Robert Sarach a nazval nimi svoju knihu, v ktorej priamo pomenúva mnohé problémy dnešného sveta, ale predovšetkým problémy dnešnej cirkvi. Skutočne sa zdá, ako by sa nad cirkvou zvečerievalo a ako by sa zvečerievalo nad vierou mnohých ľudí, najmä v tých bohatých a vyspelých krajinách. Dokonca tento jav si môžeme všimnúť aj v krajinách, kde bola cirkev dlhé storočia veľmi silná, kde priťahovala veriacich a posielala do sveta množstvo misionárov. Tak vlastne v týchto krajinách môžeme vidieť, že niektorých z nich sa cirkev prakticky rozpadla. Lenže, ako uvádza aj kardinál Sarach, dôvodom týchto problémov nie je to, že svet je zlý, ale skôr to, že my, veriaci, prežívame svoj vzťah s Ježišom Kristom veľmi vlažne. Že neslávime Eucharistiu tak, ako by sme mali. Že sa nemodlíme horlivo a že necítime sa byť zodpovední za budovanie cirkvi a za svedectvo o Kristovi v dnešnom svete. Môžeme sa preto, bratia a sestry, zamyslieť nad tým, či naozaj je vzkriesený Kristus svetlom môjho života. Či si nachádzam čas na poklonu, na adoráciu a na čítanie svätého písma. Či vôbec je pre mňa modlitba dôležitá. Každý z nás by mal pociťovať zodpovednosť za cirkev. Ako vravieva svätý otec František, nemali by sme byť v cirkvi iba turistami. Nemali by sme chodiť do kostola, ako do múzea, alebo ako na koncert, ale mali by sme naozaj budovať cirkev svojou modlitbou a svojim životom.
Každý z nás sa na tomto diele podieľa svojím spôsobom a keď sa pozrieme do minulosti cirkvi, tak vidíme, že k jej obnove si Pán Boh vždy povolal jednoduchých ľudí, nie elity. Obnova sa vždy začala z dola. Preto by zodpovednosť mal pociťovať naozaj každý jeden z nás. Podobne ako emauzskí učeníci, aj my možno nachádzame veľa dôvodov na sklamanie, či už v tom osobnom živote, alebo aj v takom spoločenskom. Možno vnímame, že podobne ako títo učeníci, aj my sa čoraz viac vzdialujeme ideálom, ktoré sme niekedy mali. Možno si uvedomujeme, že nám chýba ochota čokoľvek s tým spraviť. A možno sme sa už zmierili s tým, že náš život má byť taký priemerný a nudný. Ale dnešné evanjelium nám ukazuje, že Ježiš prichádza k svojim učeníkom aj po západe slnka. Čiže prichádza vtedy, keď sa zdá, že už je neskoro a dokazuje, že pre Ježiša vlastne nikdy nie je neskoro. Ježiš kráča so svojimi učeníkmi. Ježiš sa akoby prispôsobuje ich kroku. Ježiš oživuje ich mŕtve srdcia a vnáša nový zápal tam, kde ten zápal už vyhasol. Pripojme sa preto aj my, drahí bratia a sestry, k prosbe emauzských učeníkov, k prosbe svätého Jána Pavla II. A k prosbe kardinála Saracha a povedzme aj my dnes Pánovi Ježišovi, zostaň s nami, Pane. Amen.